Toľko princezien spoločne v jeden deň. Holícky zámok zrejme nepamätá. V piatok 24. júla sa ich tu zišlo 30. Boli to účastníčky druhého turnusu letného tábora Centra voľného času, nazvaného príznačne Princezné zo zámku. Prvý raz sme mali tábor, kde nie sú chlapci. To je také prvé, čo sme chceli skúsiť. A bol to čisto princeznovský. Učili sme sa, ako sa taká princezná správa. Chceli sme si priblížiť aj starú dobu, takže čo sa týkalo takej tej dvornej etikety a hlavne, že nie len v rozprávkach sú princezné. Dievčatá sa naučili, že aj v súčasnosti v niektorých teda krajinách je kráľovstvo, ako treba Anglia a podobne, a že sú aj moderné, teda princezné. Učili sme sa také, že to správanie, ako sa aj piknikovalo kedysi, takže dievčatá zažili obed na tráve, vlastne v prírode, dokonca musím teraz spomenúť, sme jedli rukami kurča, tak dievčatá mali z toho veľmi pekný zážitok. Program celotýždenných aktivít neočakávane ovplyvnili veľké horúčavy. Dievčatám však určite prišla vhod malá zmena v podobe osvieženia na kúpalisku v Strážnici. Boli sme v troch zámkoch sa pozrieť. V Strážnici, v Miloticiach a samozrejme v našom Holíčskom, kde sme si aj zatancovali. Aj tento prázdninový týždeň v Centre voľného času bol pre účastníčky príležitosťou zažiť opäť niečo nové, zaujímavé. Popri osvieženiu na kúpaliskách mohli sami prežívať aj to, čo možno iba čítali či videli v rozprávkach. Tak ako sa tebe páčilo na tomto prázdninovom tábore? Veľmi veľa, bolo to fajn. Čo tak najviacej ti tak utkol v pamäti, aké pocity si odnášaš? Čo sa ti tu tak možno tak najviacej páčilo? Keď sme boli na kúpalisku. Mne sa tu najviacej páčilo, ako sme tancovali tuto na zámku, ako sme boli v zámku na Miloticiach a páčilo sa mi na zámku aj v Strážnici. Páčilo sa mi, jak sme tancovali. Ešte sa mi páčilo v Strážnici a mi ešte páčilo na kúpalisku. Tematicky zameraný prázdninový tábor bol pútavým a pestrým nielen podľa názvu. Ponúkol dievčatám príležitosť vyskúšať si netradičnú úlohu a stať sa na niekoľko dní princeznou. Bližšie sa oboznámili s niekdajším životom na zámku, spoznali dvornú etiketu a tiež to, ako sa museli urodzené princezné správať, ako stolovali, ako sa hrali. Chcela by si sa stať aspoň na chvíľku princeznou, tak ako kedysi tie princezné žili, povedzme, na Holíckom zámku? Áno, že by som jazdila na koňoch, tancovala by som, papala, hrala by som na klavíri, šila by som. By som si mohla rozkazovať. A okrem toho, čo ešte? A potom by som mohla aj tiež hrať na klavíri a hrať aj na husliach. Veľmi dobre, bolo pekné tu na tábore. Čo si myslíš, že také princezné robili, alebo čo by si ty sama tak ako princezná chcela robiť? No, hrali na klavíri a asi tancovali. No a jezdili na koňoch a žili v zámku. A hľadali si nejakého vhodného princa k sebe? Ne, neviem. Tebe by sa nepáčil nejaký princ z rozprávky, ktorý keby za tebou prišiel? No, asi áno, by sa páčilo. Robili sme etiketu, ako sa má správna princezná správať a dali sme si na hlavu vankúše a snažili sme sa ich udržať na hlave, keď sme chodili. Musí chodiť rovno, hlavu hore, pekne sa usmievať, mávať. Hoci bol tento prázdninový turnus určený iba dievčatám, neúčasť chlapcov im určite nejako zvlášť nevadila. Pre niektoré bol možno vítanou zmenou. Vždy ten tábor musí byť iný.
A vychádzame aj z toho, čo si deti okolo to voliči želajú. Sa ich vždy pýtame, že aký by chceli mať tábor. A toto sme splnili také želanie dievčatám. Tým, čo zažili práve túto prevahu chlapcov, tak raz vyslovili také želanie, že chceli by sme taký princeznovský alebo nejaký taký rozprávkový, tak sme im to splnili. V poradí tretí pobytový tábor, nazvaný Športové dobrodružstva, si budú môcť opäť užiť spoločne chlapci aj dievčatá. V posledný júlový týždeň na nich čaká zdravý pohyb, potulky prírodou, rôzne súťaže a na záver vyhlásenie športovca a športovkyne týždňa. Môžeme to spustiť?